Lúska? My mission is in deep shit now. And I thought I got it. No, I don't got it. His failures are just too fucking strong. Oh, my mission is in shit now. Oh. Nemôžeš objednať pizzu. Čiže na nejaké 6, či dokedy majú? Viem, majú do večera, do 11. A nejaké 6, či dokedy majú nejaké akcie, či čo? Euro tam máš minus. A to je veľa pre nás. Dobre. Tak si tam mal hľačím. Vyjedne v uchom píska k svine. No. Ty dal čo prestrelku ráno? Bože. Ty si išiel alebo sa zobudil? Ja som zaspať. Čo, na čo mám ležať? Mi nešlo, ja som musel niečo dokončiť. A Pepsikovi som vylúskal. Jaj, no. Áno. Ja že si nedohral, tak teraz Ne, nevedel som zaspať, že tam budem iba tak ležať, tak som iba tak ležal 2 hodiny. Čo je nepozrel som. Nasadený som bol, nemôžem spať zelený, jak svinia, skurvená kokotia, hrápala kokotov. Tej si myslel, jak sú kávo a ten sú hovna. Ja sa aspoň nehnám na kápa do piče, keď som bol, no. Oni ne. Ja nie som taký zlý v tej pointe, že mám, lebo keď máme všetci rovnakú zbraň, pištolku skurvenú, tak si ich dávam. Tak mám dole. Takže v momente, ako oni majú lepšie zbranie, ja mám hovno, ale no. Takže aspoň že tak. Som mi to zdal divné do piči, že prečo tak počítali na piču a majú lepšie zbranie, potom to neskôr. Keď mali rovnaké zbranie, tak som aj toho bol schopný zabiť sám. Takže, ne, že ja som zlý, ja nie som zlý. Keď mám lepšie zbranie, tak im začnú lúskať dole. Listen, I'm working on something interesting, I think, but I need a little time. Anyway, I got a request through the ether, so to speak. Someone's looking for a crew to take a score, but I don't know anymore. I thought maybe you'd be interested. Personally, I wouldn't touch it with a 10-foot barge pole because I don't know any of these people. But if you're interested, I guess I can tell them to come see you. Pensi mi Ah, to sfiklo. Yep.
Aby som aj teraz len, že ty kokoti. To je nejaká jemnutá, 12 hodín mi dalo pauzu. Že vyhral som hru, 12 hodín pauzu, kým server spracujú niečo. A nie, že zatrest, proste. A čo? Lebo už vidím ten systém. Za jeden deň. Jeden deň. A nie za deň, za pár hodín už vidím ten systém. Jeden na jedného ostali poslední dva živí, jeden z nášho týmu, jeden z druhého týmu do piče. Môj kokot mal položiť bombu alebo ho zabiť. On ten kokot celé sa zohne a začne dávať bombu. No nerobíš to, lebo čo sa stane? Dojde tam kokot a jak si šúraš cicinu dole, tak ti ostrelí hlavu, presne tak aj bolo. Namiesto toho, aby ho počkal si ho a zabil ho. Proste si predstav, že si vo vojne, si jedna na jedna si poslal živa proti poslednému. Namiesto toho, aby si na ňo strieľal so zbraňou niekde, sa zohneš a začne si zapalovať cigaretku. Presne tak bolo, ako som povedal, došiel kokot a odjebal mu hlavu. Nepochopiteľné. Nepochopiteľné, vlastne, to je fakt. Ale len z týchto hrách, lebo toto sú v podstate jednoduché, to tam nemáš nejako veľa možností aj nejak veľa vecí. A tu sa oplatí ísť jedna za jedna, z homemade dať kill. To oplatí, to je to OK. A jedna za dva podobné veci. Takisto nemáš nejak veľa stratégií. V podstate jednoduchá hra. Iné, že čo ti stačí je naučiť sa tie zbrane, ako fungujú. To znamená, lebo tie zbrane, čo mám ja, ty mu zbytočne mieríš na hlavu, ty máš zbytočne ten kurzor na jeho hlave. On to strelí hoci kde inde, len nie na hlavu. Ten rozptyl tých guliek, to znamená, ty mieríš na jeho hlavu a ono to strelí do piče. To znamená, ty sa musíš naučiť poznať tie zbrane, že kde máš mieriť, aby si ho strelil na hlavu. To znamená, buď nižšie, buď vyššie, alebo proste rozumieš. Alebo tie zbrane sú na piču. Toto sa to tvári ako skutočnosť, hej. To proste nie je to také jednoduché, že kurzor máš na ňom a že ho to trafí, A oni majú zbrane kvalitné, také, kde ma trafia, keď kurzor je približne na mne, kde ma trafia dole, preto sa im ľahšie proti mne hrá, hej. Lebo oni ten kurzor namerú približne na mňa, už ma odjebu. Ešte ja namerím na hlavu a rozptyl guliek do piče, netrafí ho ani jedna. Dojdem odzadu, celý zásobník vysypem do neho, nerobím mu ani piču, on sa otočí, dá mi jednu ráno a som mŕtvy. Ne. Takže tam tie fakiana sú... To nie je to ťažké, primitívne. V podstate ja stále treba na to, že viac šťastie, ale v podstate tam máš mapu, kde sa hýbeš. A ty keď niekoho zbadaš ako prvého odzadu, tak vyhráš ten súboj, lebo ho zabiješ. Alebo dajme tomu, že hodíš smoke, že hodíš dým niekde do piče, cez ten dým nikto nič nevidí, hej? A ty iba tak našťastie nalak skúsiš strieľať do toho dymu. Veľakrát ti môže pošťastiť, že niekto za tým dymom niekde bude tam vzadu a ostavíš mu hlavu, ani nevieš ako, hej? Hej? Hej, alebo zase. Tvoj tým ide napríklad, sa rozdelia, idú napríklad 4 a ty ideš sám. A teba prípadnú niekde traja, zabijú ťa, hej? A tvoj tým nič nevie urobiť, lebo tí kokoti nevedia, že ma zabili traja, alebo to nevidia, alebo niečo. A šúlejú si niekde, v podstate ako Vigo, podobný scenár, hej? Ty napríklad mňa hore naháňajú 4 a tí kokoti sa boja tlačiť líniu dole. Bo sú pripečení, hej? No tak 5 na 5. Rozumieme, o čom to je. To sú tie fachy, Anna, to sú tie fachy. Shit. Čo je z toho, ty gázel? Čo tam robíš, ty Galgan?
Fill a rocket ship 3 times power from a space shuttle. And I smoke more than a train. That hauls out the blood, which keeps the lights on in my home. Food on my table, and shoes on my feet, and a coat on my back. And that's all I get to say because that's all I've got left. Join the party, join the party, join the party. It's triple beta. To znaš biedu. Čo tam lúskaš tabaky štolovo? Where's the car? Where's my fucking car? Si objednala pizzu? Však som povedal, že to je drahé. General weed. So all you need to do, boys, just easy stuff. It's easy stuff. Click on the jobs, click on the play job. Rockstar created missions. Crank up the volume, start a job. Start a job. Put it too hard. Buy this shit. Put channel to Rebel Radio. And you are ready to go. You're ready to roll the dice. You're ready to eat some snack. You're ready to roll. You're ready to do some dirty work. And now, dirty work it is. Dirty work it is. Oh shit. Eating time, boys. We need to eat. Good eating time is that what we need. We need good food. Food for the win. You can call it.
Food for the win, we need to eat. Bam! Čo? Ideme na to? Letecku mám. A tak nezjeme celú, a ty si dáš, ne? Nie, nie, to zatiaľ. Tak si hľadaš. No? Nechceš. Ešte len tu nejdeš. To bude pravda. I'm gonna tell you what I'm gonna put on my tombstone. No more pussy I eat, no more whiskey I drink. On your tombstone you will read, here lays a legend one of a kind with that rebel call Sally calls, lad cold in the dust. Get out of my car, 'cause baby you can't ride with me. Get out of my car, 'cause baby you can't ride with me. You won't give me no hot, you won't do it like you used to be. Well, I told your mama I wasn't coming back no more. Yeah, I told your mama I wasn't coming back no more. Get out of my car, 'cause you can't ride with me. Get out of my car, baby, can't ride with me. Crank that thing, baby. Shake that thing. Hit it. Get out of my car, baby, you can't ride with me. You won't give me no loving, just like you used to be. Get out of my car, 'cause baby, you can't ride with me. Yeah. Get out of my car, baby, can you ride with me? You won't give me sweet love, won't do me like you used to be. Get out of my car, baby, can you ride with me? Get out of my car, baby, can you ride with me? You won't give me sweet love, won't do me like you used to be. Let's roll it, baby. Yeah, take it on now. Woo! Shake that thing, honey. Oh, show me that thing, baby. Yeah. Well, I told your mama I wasn't coming back no more. Yeah, I told your mama I wasn't coming back no more. You won't give me sweet love, won't do me like you used to be. Well, look here, honey. Hey, I want to tell you something. You can just stop this car, let me out. I ain't gonna show you that thing. Hey, yeah, baby. Get out of my car, 'cause baby, you can't ride with me. Get out of my car, 'cause baby, you can't ride with me. You won't give me sweet love, won't do me like you used to be. Get out of my car, you won't hunt me like you used to. Look here, Mom. Let's roll that thing. This is how my daddy always would go. I said, Daddy, what's that mean? He said, it's a horse fly. Blood Mara's ass. Yay! All right, baby. Here's a honky-tonk western swing, Hank Thompson. It don't hurt anymore. All my teardrops have dried. No more walking the floor.
with that old burning inside. Just to think it could be. Time has opened the door. It's so wonderful now. It don't hurt anymore. No need to deny. I wanted to cry the day you said we were through. But now that I find you're out of my mind, I can't believe that it's true. I've forgotten somehow that I cared so before. It's so wonderful now. It don't hurt anymore. No need to deny, I wanted to cry the day you said we were through. But now that I find you're out of my mind, I can't believe that it's true. I've forgotten somehow that I cared so. We're going straight to hell, so we might as well hear some commercials. Set me up another, friend, because I think I'm about there. It don't hurt anymore. Come visit Liberty City, the city that never sleeps. I really love the pizza. I love the billboards. I like how the whole place smells like piss in the summer. It's tiny, crowded, and hideously expensive. The perfect vacation spot that's extremely unrelaxing and hasn't been culturally relevant since 1982. Meet locals who consider a 3D soda billboard in Star Junction culture. Go on a cruise of a polluted harbor. Pay $1,000 to take a family of 4 out to the theater to watch men prance about and sing pop songs from the 80s. Realize why half the town's in therapy. You enjoy living in San Andreas. Sorry boss, break for food. We need to eat, you know. You visited the other coast where you're packed on a subway with vermin? Visit Liberty City. For years, you've been sneered at from afar. Why not do it in person? Book your Liberty City vacation today. Just don't forget a return flight. Real country, Rebel Radio. Lord, it's the same old tune, fiddle and guitar. Where do we take it from here? Rhinestone suits and new shiny
much fat I might pee myself. Unbelievable. This is a radio station for people like to party and build bomb farms like myself. And I'm gonna give you Jessica's recipe for a good party. What you do, start burning some old furniture you don't have no use for. It's just dirtying up your yard and put it on her. And the fire will last all night long and you'll get a better buzz to going out on the road. You got it all her together, man. You just start drinking and start rocking and have a ball. Tak otec zomrel, a čo to nevieš. A keby otec žil, tak by som jedol. Neboli to mňa. Áno, to je boli to také, nemajú to peniaze. I smell something burning, but I'll be right back. We are all the beasts. We are the boys, the big boys. We are the big boys. We are the big boys. You know who we are? Boys, we are big boys. We are the best from the best. We are a true generation of a new, admiring ragers. Už sme to rozlúskli. Je to vo svetle, Anna, svetlo. Je to vo svetle všetko. Ja ti poviem, ale tam musím dojsť. Keď na teba kamera pozerá a nie je dostatočné svetlo, tak ju to spomaluje. Preto si spomalená. Áno. No. Keď streamuješ vo svetle, tak ideš normálne. Ja, možno trošku natiahnuť krídla. A vieš, čo treba robiť? Ja nemusím presadiť kvet.
Musíš balkón umyť. A tak poďme. Však ideme. Preto ti hovorím. Keď sadneš, a ja si sadnem. Lenže ja za chvíľu idem. No to ja idem. Jaj. Tak je dobre, tak zatiaľ si môžeš láhnuť. Ty si šiel spať. Pôjdeš si asi? Kedy si odchádzala? Pred 7. Tak maximálne o 7:30. No. Nebol som dlho, ja som dokončil tú onu. Ja som vyhral tú misiu, že som si láhnuť. A tú misiu som už hral som ísť, keď si odchádzala, som začínal minimálne, takže netreba viac ako 40 minút, 40-50, takže si to vypočítam. No som vyhral, ale išiel som do prdela. No. To si hovorím. Začnem misiu ešte. Začnem misiu. Tu sa mi čas počíta v bodoch. Som ich zase odpálil. Sedím v lodi a kokot mi vrazí do hlavy, lebo on chce a odhodí ma. Poznáš to, lebo on chce šoférovať loď. A potom, keď sa na to naserem a odpálim mu tú loď aj so všetkými a misia ide do piče, tak potom mne povie, že ja som idiot. Neviem, či som bol ja ten, ktorý začal spor. Lebo on bol ten, ktorý ma vyhodil zo sledadla. Neviem, a Jana vie odpoveď na otázku, či by som ja toto urobil. Akokoľvek by som chcel pilotovať alebo niečo riadiť, keď už tam vidím, že je tam môj kumpár, tak to riadi on. No poznáš, tak to robí správny človek. Koľko ti dá bombu, lebo to chce robiť on. Odpálil som všetkých. Ako toto ne, to vieš, že ja takéto neuznávam. Proste to nie je dôvod, proste. Všetko riadi niekto iný. To je úplne jedno, kto riadi. A on mi dá bombu, lebo chce riadiť on. Dobre, tak ja mu na bombu a odpálim mu tiež. Potom mne povie, že je idiot. Teda keby sme išli z nejakej akcie, keby si chcel šoférovať auto, ja by som tam posadil ako prvý. Proste rýchlo toho auta, lebo ideme preč rýchlo. A ty by si mi dala bombu a vyhodila ma z auta, lebo si šoférovať ty. No tak spravil by som to isté. Rozstrelal by som ti celé auto aj s tebou. A? Čo to je za prístup do piči, že je úplne jedno do toho. Tak je to skúsený vodič a ja som skúsený vodič. Teda musel by som byť skúsený vodič. No keby som nebol, tak by sme do toho sporu aj nedostali, lebo v prvom rade by som tam aj nešiel za ten volant, hej. A tu som bol za volantom, lebo tu som kápol vodič, hej. To je skoro vysícké, takže poviem. A tak áno, pravda je, že v realite by som nešiel za volant. Takže do sporu by sme nedostali. Ale v realite mi aj nikto nedal bombu a nevyhodil ma z toho volanta, lebo to už duplom nie, lebo v realite ma poznajú, že som hovoril, že jedna misia, idem do týto, idem mu vrátiť a vyhodiť ho z auta. Keď som celý toho odvážil, tak tej ratoval gule. Jooo. By som ho narezal na jatky.
What the fuck? Oh, I'm here. I need to check few things. So it's going a little bit nasty. You know it? Nasty business. Nasty stuff. You know the drill. Sometimes you just need to do the dirty work. And today is the day when we need to do actually the dirty work. Necháme otvorený balkón. Také by z toho vyletel. Ničo, než by si mohol stále tam.
Let's go, let's finish this mission. Let's eat some snacks, boys, let's eat some snacks. You know, it's all about the snacks these days. The more snack you can eat, the better big boss you can be. So you know drill, boys. You know drill. It's all about the snacks. It's all about the snacks. It's our big boys' job. Big boys, big boys. We are big boys. We are actually big boys, big boys, big boys. We are big boys. We are really strong boys, big boys, big boys. We are big boys. We are strong boys. Strong boys, strong boys. We are strong boys. We are strong boys. So what do you need to be? You need to be a strong boy, strong warrior, good boy, good loyal lad, good loyal ranger. And that's it. That's basically it. You just need to be a good loyal ranger. That's all you need to be. That's your achievement, to be a good loyal family member, good loyal ranger. Support the Rangers, die for the Rangers, live for the Rangers. That's all you need to do. Be a good loyal family member. Well, if you can't do it, you need to work harder. Alright? I need to put banana tree. I need to put banana tree in the bigger, what is it called? Bigger thing, you know. Like I got a banana tree here in that room and I need to put him out of his misery, put him in a bigger thing, you know. So we are just going for it. So you need to excuse me, my fellow ragers. I need to put my tree, my banana tree into bigger vessel. We can call it vessel. Alright? Bigger vessel, yeah? Let's do it, boys, let's do it. Let's be a big boys, let's be the good guys, good boys, loyal fellow ragers. That's all you need to do. Good loyal fellow ragers, right? Good loyal fellow ragers. Big boys, big boys. We are big boys. We are actually good big boys. So I'm just gonna put my banana tree into a bigger vessel, right? Bigger vessel, that's all you need to do. Bigger vessel, bigger fun,
That shit, all that shit. So excuse me now, my fellow Ragers, it's time to do this shit. It's time to crack the peanuts. Crack the peanuts. Čo je to? Nevolá ty. Idem na to. Prišiel, že vás... Keď sa presadí, tak bude jazyk fúko, sa tam neodnožia nejaké veci zase. Keď sa neodnožia veci, tak to nebude až také optimálne. Chcem ho povedať. Anna by mohla povedať. Anna, ja čo ústačne. Oh, shit. Čo sme sa celý pekne vytiahli, že to smerom celá kocka. Pamätáš, keď ste mali ten útlek na bol? To sme napredovať. No, prášila si ma. No, si prášila. A ja musím robiť veci, nemôžem sa na tebo. Áno. A ja som myslel, že to bude trvať dlhšie, aspoň 30-40 minút. Odkedy som čučala. Ja som myslel, že tam už dlho robiť veci. Ešte hotové? Všetko? My sme tam boli, že robiť veci ako hodinu. Čo za ty hľadáš? Mám tak čo rád. Čo? Som ešte, že tak. Hovorí, že keď sa nám zával kvôli tomu, že chcem, aby si tam bola zavretá. Čo? Hovorí, že keď sa nám zával, že chcem, aby si bola zavretá. To všetky ženy sú také precitlivené. Čo? Všetky ženy sú také precitlivené. Keď sa stáva západanie na začiatku, pekne prihral, najmä skredeš. Nepočujem ťa, lebo aj tak sprchujem. Vieš, ako je to? Vieš, ako je to, keď sa sprchuje? Keď sa sprchuje, tak sa sprchuje, Anna. Vtedy sa neobradilo menej. To sa sprchuje. Ale rozmýšľam, čo tam klopká. Že rozmýšľam, čo to vyklopkáva, čo to búcha. Normálne tlačuje, že mi búcha na tebe klopká. Dobre, to rozmýšľam. Čo som si spokajný búchol, to som sa vtípol. Nič, čo som si myslel. Ja nemôžem kritovať, že to je si vyberná. Ale to čo hovoríš, keď sa ti to zamklo? Že ty sa mala byť ešte 40 minút. No, ja sa to neriešil, lebo ja som čakal, že tam všetko máš, bolo všetko pripravené, a že tam budeš vnímať 40-50 minút, rozumieš? Všetko ti
musí vysvetľovať po lopate. Ja som myslel, že mám všetko už máš pripravené, na to budeš opýtať, no. Som to neriešil. Tak sa smeje na mne. Tak sa smeje. Na to, že hovorím vyražky. Vyskačil tabako. Beniam Nákovi.
do treba si normálne skočiť. A nie, štípa. Položím ruda, už malo byť dosť vysoko. Pozri sa, ako sa to robí rovna. Pozri. Chytí sa prúd. Takto sa položí. Nemáš to ešte trošku vyššie? Ja neviem, a nemôžem to po zemi. Čo ja viem, musím povievať, môžem ešte troška viac. Dám ešte, ja mám. Dáš ho tu zem, stále. Nie, nemám akorát dole. Tam všade sú polo kolena. Aha, je čeríky. No čeríky tu už nechcú dať, že kilo málo po polieva, nízko. Od zimova, viete, že ako som povedal, pozrieť, že to je nízko. No, ročne som to si že bolo bez vody. Tak chvíľa na boli, asi musel. To vieš. No? No koša, keby si nevedela, čo s tým. Ty chceš pýtať, čo s tým? Ne? Nie zważam na słońce. A. Dalej czoli. Nie? Jak dasz takie złe? Povedali, že Anna, viac nie, niečo. Anna. Anna spekula. Ale chceš, tak Anna pretieračka. Zdvihnem. Tak. Som zabil zas. Som zabil. Som zas zabil.
to vždycky rozkracované. To je ještě jeden sáček. Normálne skoro 4 vecka. Ženy to nie sú. Teraz sa ja som veľmi sa robím, nie, úplne dva, hrali vyšlo, ale som tým komuťa mám tým ženy. Ale dobre, že to je toto vyrákali. Som nechal aj ale. Čo? Nechal som to aj na polievanie. Môžem teda. Mám vysoko čučoviny. Nalievať voda. To je gigantické veľa vody. Pokiaľ by ho nič neodčúvalo tam, bolo by teplo, tak áno. Keby ho nezjedol nič, tak áno. Keď sme mali dvoj. Ja som dostal relatívne. Tam. Tam dostal. Na ten oný. Vidí nemožno. To bolo. Keď? Naši.
veľa. Stôl by bol vybavený. Umiem, poďakované. To môže ísť iné nejaké. Áno, to bude diaľ. To som povedal, lebo cez toho dá bicykla. Do vany to položíš, počujete môj? Áno, do vany to položíš, kam to odniesla? Pozrieť, toto môžeme do školovej izby. Tentokrát teraz. Pochybujem, nevšíma si už švety, že? Však si všíma ponovne. Uvidím. Poďme sa tu zobrať. Rukami. Musím potiahnuť. Dobre. Musím mi dneska tam vednú. Dneska? Áno. Srandu? A preto to chceš odkladať ráno dnes? To je jedno. Ale to je námočne, prepiť dole. Namočím, nemôžeme namočiť od bedera, ale... Čiže keď to dojde na dotýka, No dobre, zober to rýchlo, to zvoľa. tak to umieš. Čiže si to poušťalo, to čo? Aha. Čo mám? Ja sa Čo je to s tebou? Ty si nejaká rektala posledný. Neco. Ty čo, prečo to robíš? Čo? Dávaš mi také veci, čo ako to nemôžem, keby si teraz dal rozprávky, ktorá musela na ten štúdiu a bola nerada. Ale náuška. A nemôžeš umyť, ako to by si to namočí. Si namočí. Ale to niečo treba namočiť. Čiže ja nič neviem, ty si teraz testuješ. Nemôžem do vaní dať. Chcem ísť do vani. Ale tak nemôžem dať ďalej pániu, môžete do toho namočiť.
Musíš tam špekulovať. Neviem, To sa pomôž mi. Ja to s vami. Máme dostupné hovorce vodom normálne. Normálne rozpakovať. Ja mám voliť, ale Ja si ho vec ráda. s tebou. Aj so mnou. Ty mám baviť. Nemáš. Mám. Čo to si vypadá nejaká pikoška. To bojím, že vypadá jeden dvojok. A nebojím sa nikoho. Jasne, že nie. To je tak sa nadujeme. Ale ty si naduješ. Ja si to neuvedomuješ. To je celé. To je podzemana. Potrebujem tuto, aby si držal tieto veci. Aby sa to ostým neustalo. Tento bohy ho budeš držať. To je vidí. Môžeš tlačiť. Tlač. Tak. Uvedeš všetko? Vidíš. Môžeš tlačiť, tlačiť. Nie, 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 tlačiť. To budeme. Ja sa to najde, vieš. Tak.
Tam je dosť to skrivu, ale nie je to moderné. A tak sa to mali ešte na niečo postaviť. Asi budeš musieť to umyť, predsa len. Ona to byť povol postaviť, tak bolo vyššie. Máme niečo. Nejak veľa zeta si nechci povedať. Nebola tu nejde, ale to dvokrát. A ty to robíš vždy. Vždy to budem obávať. Ráno, ja som príliš, že si musím tam pomáhať. Ja neviem, čo dávaj. Vieš o tom? Samozrejme, že predsa využijeme tú lampu. To svieti na veľa ľudí. Aspoň 4 hodinky. Takže bude lepšie jasné svetlo. Čo to je ešte ďalšie? Má nejak moja dcera? Ne, moja dcera. Kde? Dcera, nie dcera. Kde? Ne dcera. Tuto ešte budem musieť upratať. Počkej, to som zále vedel, že pomáš človek. No, to je ako sa rodíme. Toto vyhodíme a dáme potom novú. A on je umie? Či by sme kličke, či ako? No jak ty chceš. Nevidím, či by to je svetlo. Ne. Alebo ti zasvieti červený, keď to pomôže. Puklo, tiež. Bolo? Puklo. Kedy? Puklo. Neviem. Pomôže. Tak zatiaľ novú zamstiev. Alebo možno využijeme toto. Čo? Čo? Ucleána. Vieš,
Neviem. Nie, že myslím na 100% takže ak si stala, Aby sa nenahneval, keď sa stane. Veľmi sa vajne. To je predstavené. Alebo keď chceš, na to môžeme ešte postaviť ako puclanú do ktoré to zazrieme škôl, a postavíme niečo lepšie. A na to tam si doma. Aj vláčko treba mokrované už, keď pojame. Tak možno nemusí dávať ani šrátik, ani ideli. Nemusí dávať nič na zem, lebo tam bude stôl v podstate na to. Stôl a banánov. Ale vieš čo? Čo? Neviem, ale dobre, ale možno ide raz, a když rýchlo raz po to čo? Ty si myslíš, že stihne doraz tak vysoko, že dotýral Milán, hej? No? Tak potom dáme dole, do stola, na zem. Áno, tak je ľudí, ale nakýta. Čo to bude môže? To to dneska môže nie. Také ľudí chce. Čiže to teda poviem, tak to bude rád. A to ja chodím rozumiem, ale bol to nie. To tu bol otočal, tak? Aby on preto stvorení? Musíme dať to nie dole, možno na to, nám dá. Musíme musíš to. Ja viem, že dočkať. Nech to vyhľadá. Nepočkaj, aby tak to boli podané. Je to dobré. On dá na žele. Keď si odmyslel, čo si to zaujímavé. Nedobíš, povedáš?
rozhodnú sem. Tak je ešte väčšie ústavu. Až to bolo občas väčšie za ústavu. Aký je zvykol väčšie ústavu pravidelnejšie? Ráno, určite. On je, on teraz čučí. No. Áno. To je možno celý, ne? Ja si myslím, že to začne. Keď bude svetlo, je to svetlo oštleté a bude oštleté. A ešte je dobre zauskané, že je v izbe, kde nie je ranné slnko. Ale v izbe nie je ranné slnko. Zrobię jej go napríklad v kuchyni. Zrobię go v kuchyni. A sada, jak mi starczy on, territorium, ma jeździ von, mi se ne snaži. Nema dôvodov, stačí, vieš. Viem, že keď stačí priestor, nemáš dôvod skúmať ďalej časti. No dobre. Usušené, usušené. Ešte počkaj, vieš, jak sme tie tady, čo sú tie ličné. Čo s tým? No proša. Prečo? Či to zmejať? Ha? Čo ti vám deje? Nevedia, ja sa pýtam. Nevedia, čo ti vadilo. Nevedia, čo to nemáš. Ale raz, no, nevedia. Áno, raz bol poriadny, potom sa bol málo ľudí. Tak bolo skračovať. Bolo skračovať. Vedieť. Keď ľudia si neskúpili do veci, ak to nevedia, tak nemôžu dostať. To nevie. Ne? No. Dobre. No. To bude nechal zrolovaný. On si sa aj tak štyra zroloval. Len na tú stranu zroloval. Si to, že naopak, že si to, že zroloval som na usedočke. Dobre, toto zober tú krabicu. Aha. Jasný vkus na odchode. Toto? Skúšame stabilitu. Stabilitu Anny. Co to robí? Co to použije? To udrží bez problémov. Neviem, prečo stále otáľaš. Treba dôverovať. Dôverovať šťávakovi, ako som ja. Tak aby si dosť široká dospela na to a tá... Ty si nemala fyziku v škole, Anna? Fyziku? Si nemala fyziku v škole? No, ale ja neviem, úplne nič neviem. Tá plocha je dosť veľká na to, aby sa tá váha rozložila na tú plochu. A keď sa tá váha rozloží na tú plochu, tak to bez toho odleží, rozumieš? Čo tam bolo? Ja neviem. Kvôli tomu si trafili. No? Čiže si poštartovaš.
Mám čo to musím robiť, ženskú dobu. Musia, že musia. Čo všetko robím? Chceš sa imeniť so mnou? Niekde nie Je dobro. Teraz to mi to aj tu ti dám ja povedať, tak dobre. Ja do toho utrieť ako tak. Máme toto z boku, toto. Len to tu koniec. Tam je to ešte. A opatrne, alebo sa ti to predejaví, bo ešte dostaneš triesku. Ona je taká zgotovka. Nepremyslíš si a povieš, nepremyslíš si a robíš. Nič, iba zgota to robíš, nepremyslíš si, keď to robíš zúdom, že to triesku, že to predejaví. Ja viem o tom. Aha, je dobré. Som vedomá. Aj tak to robíš tak rýchlo. Aj tak to robíš tak drsne. Áno, lebo to mňa nedá dole. Vypol Skype? Nie, stream ide. Je tam niekto? 810 ľudí, 809. No poď tam to pozrieš, dobre. No dobre, nefúkujte, lebo ja skeptičná. Stačí. Toto tu si čo nechal. Nejde. Áno. No, ide. To sa ide. Ide. Svoje nejde. No. Tu tak Hitlerová šminka. Olejová, čo? No, chodí, to budeš na večku si. Je, ale Čo? si držím to. Co budeš? Nebuď, Bojko. Vidíš? Je ta špina? Zvedám tobě na ulici. Tak co? Já si vedela. A co to bylo? No, to robili květy. Co? Co ne? Teraz. Budeme zbíhat? Poď vám dáme, chceš potom Čo? tento... No skoro dajme Danielka. Alebo zvýni, ale takto, rovnako z druhej strany, ako ty držíš. No, ale ty poďme do toho svoj list. No? Už. Dobre, dáme sa. Máme ešte ťažšiu stranu. Čo? Máme ešte ťažšiu stranu. A tak ale nebudeme dá, ako no zlomím tam list a potom no. Ne. Ja sa musím vyhnúť veciam, ktoré by ste mohli nastať. Ja neviem, ja som nepíko. Buďte opatrnejší, niečo. Si?
Nevideli na to. Aké na tom spájame zase veci. Anna, čo ona to veľa rozbíla? Bože. Ja viem, ja by som vedela, ale... Ja by som ju spravila? Ja by som ho spravila? Čo? Ja ho chvíľočky. Ja by som ho... Nie, to som dala... Ležno. No. Prvý raz som to dala dole. Ale žena to ani noši nemôže. Ja by som poľačila. Máme na to ležu. Ale už je spokojná, aspoň to nepadne. Jasne. A zjedí to? Ale opačne to musíme dať. Lebo ja som zásobka, tak to musím točiť cenu, aby sa vyrovnali tie ťahy. To mám nemyslím. Ale budeme musieť vyrovnať na to. Ale taký balík. No. No, útočný teda. Jeho miesto najkrajšie víno. Tak to musí byť. So sklom. On je vyrobený stále nejaká? On je opäť do sklom. Máme. A čo ja nemám nejakú vlastinu? No, celkom. Sejdu s nami svedze. Ale kocka ide. Kocka ide. Kocka je takto. Nie teda opäť, stačí od tú kocku na tú žem. Som vyhol tú kocku i sa pokúsim nabležiť zem. No, môže? No, že to lepšie, trošku musí to. To je lepšie, to sa rozpadne na zem. Ale sa pozorne. Budeme si musieť zase chýbu. Dal si bol tú kocku. Dala. To už je ovno za veľký. No, musí to dobre. No. No. Ale daj ešte. Mám si složiť. To najviac je stánu. To je jasné. Ona čakala, ak vybuchne. Čakala sa, ak vybuchne do piči. Svoje máte mi to dnes na zem nedonesie. Ne? Áno, to je dobré. Koľko tam boli? 4 vecka? No, ale celé 4 vecka. No, Dobre vyrátam. ja som myslel, že ešte zem a nás to neostane. A ešte to
nebol, práve že nie. To bolo položené iba na presináči. Myslím, že tam ničke myslím, že teraz nie je, pretože nerovnako. No, on je čo možno vyššie. To necháme. No, sorry. Ale keď nie dole, Kedy to? teraz dám za fľaše, musím zobrať palcom. Sice nemusíš dať také. Nemusíš. Dneska nie. Ne. Zajtra. Ne? Že? Čas. Zajtra. No čas. Kedy budem ukladať, bol pekný palcom. Ja ešte len chodím tam nohy. Daj to. Tam vyvidíme. To nebola Alenko. Čo mení? Ja si vysiel, čo povysiela tam. Neuvidíš, že to má. Dneska máš úplne jedno, lebo dneska nevidím nic byť. Ja som to dala do poriadku, a keď budem zajtra viesť, svetlo sa to povysáva, lebo ja teraz mám aj tak, ja tam aspoň osvieť nevidím. Ja vidíš niečo? Ja fakt nevidím. Ja vidím, ale... Moc není žiadny. Fľašu tam vylejem. Fľaša z vodou je kde, alebo nie je na mieste? Musím spraviť robotu, neviem. Treba to fľašu tam vydať. Je tu nejaká vodaje, keď sa usalaší. Okadili, dali vodu.
Dnes, to je tu zhodnosť.